Ideme skočiť bungee. Zapuče. Dosratý som aj fan. Ale ja to na to sa uznávaš. Na to sa uznávam. Dám to, aj tam skáču, tam to netočím. A za nami. Je dosť vysoko, to je na to, tak peklo. Kokos, je to dosť vysoko, no asi sa doserem moc strachu. Ja už mám veľkú stolicu v cíti. Ježišmaria. Počkaj, ja sa takto otočím skôr, aby bolo vidno, čo je spraviť. Páne Bože. No, musíš dať jednu nohu, túto nohu daj sem donútra na ten beton. Hej? No. A poď hore. Poď na tú nohu. A poď ešte hore. Tam sa ľahšie stojí. Poď ešte hore, kurôčku. Nie, hore. Hore? Na to, jak na kolajnici. Super. No. Dobre, nájdi rovnováhu. Pane si mier kamerou na ksicht. Tak sa Ale tu si môžeš ublížiť, ale tam sa ti nič nestane, vieš. Jasne, Ale to je tá psychika. Nič sa mi nestane. More, nič sa mi nestane. No poď hore. Ja vás to strašne bojím východ. Tak to mám mať ruku? Tak? Hej. Dobre. 3, 2, 1. Teraz! Dávno skočila ešte jedna. Hore. Ja som čo spravil, ty kokos? Ja som normálne skočil z mosta. Normálne do Dunaja som skočil z mosta, čo ti drbe? Ty kokos. Ťahajú ma hore, tak pán. To vyzerá jak slepecká palička. Skoro. Ty kokos, ja som čo dal? Už jak sa bojím výšok, strašne sa bojím výšok. Predstav, že sa musí tu sadniť, nič nerob. Dobre, sedíš. Môžem už prejsť dozadu? Donútra nohy najprv. Jednu aj druhú. Ježišmaria. No okej, toto si schovám. Dík. Ja som padol dozadu od strachu, ty kokos. Ešte si musí dobrať také relatívne široké gate, že to nevidno, že to už tam je dosraný. Nože, bežte.